Tak ja vám poviem vtip. Áno. Ešte, že sa nevysielame, ľudia nerozumejú slovenčine. Neviem, čo by ti na to povedali. Niekde v Bordeaux, keď si tam dajú francúzske titulky. Tak to už mi začal stekať pod pochrbte. Keď sa máš vyjadrovať prvá, neznášaš? Alebo... Nie, ja sa rada vyjadrujem aj prvá, aj posledná. S týmto nemám problém, ale nemám rada. Čo tvoje na to? Nedostaneš tak slovo. Máš prvé, posledné slovo doma, áno. Mňa občas treba tak zastaviť, to je profesionálna deformácia. Takže... Skúsenosti. Naozaj hovoríš pravdu teraz? Jahody so smotanou, k tomuto by pasovali úplne. Už je večer, už by som si taký dezert dal. Inžinierka Jaroslava Pátková, PhD. Na dúšok s Petkom. Dievčence a šuhajkovia, je to tu, nový diel podcastu Na dúšok, dnes s hostkou v krásnych kvetovaných šatoch, inžinierka Jaroslava Pátková, PhD. Dobre som si to prečítal. Výkonná riaditeľka zväzu vinohradníkov a vinárov Slovenska. Ty máš toľko vecí okolo mena, funkcií, že som si skoro musel urobiť ťahák, aby som si to zapamätal. Ale máš dobrú pamäť, dobre si pamätáš. Áno, áno. Ahojte a ďakujem za pozvanie. Ja si ťa dovolím privítať vínkom teda. Asistenti vybrali z vášho na salónu vín z vinárstva Kozara zo Šenkvíc Riesling Grínsky 2019. Dobrý výber. Poznáš to vínko? Pila si ho už? Pila som ho už a je to naozaj veľmi pekný Riesling Grínsky. A mali ste dobrý vkus, neviem od koho máte ťahaky, ale Riňak je moja obľúbená odroda. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Na zdravie teda, vítaj ešte raz. Na zdravičko. No, krásne. Súhlasím, súhlasím, veľmi pekné vínko. Veľmi pekná harmonia v chuti, doladené, krásne zohrané kyseliny s cukrom. Nevytrčajú ani tie kyseliny, ale dodávajú takú sviežosť tomu vínu. Čo sa farby týka, jemne zelenkavá farba so žltými odleskami, ako prekrásna. A čo sa aromy týka, naozaj ja tam cítim lipu, ale je to na každom, aké má preferencie, čo cíti, na čo je jeho nos citlivý. Netreba sa vždycky držať toho, že ježiš, ona tam niečo cíti, tak teraz to tam musím všetci to ja. Musíte cítiť. Nie, nie. Je to na každom. Každý máme ten nos citlivý na niečo iné, na nejaké iné arómy a tá kombinácia nám dodáva to, čo tam cítime. No, ty si vybalila kompletnú senzoriku hneď zhodnotenie toho vína. Skôr ako som sa stihol opýtať. Ono je to asi tým, že na mňa, keď niekto mi predloží pohárik, že čo prvé ma tak napadne ideš, a ja hneď zasa práca. No, dnes verím tomu, že sme tu aj tak trošku viac aj pre zábavu možno, alebo preto, aby sme si o tom víne tak podebatovali voľnejšie ako to, že musíš teraz na niečo makať a že musíš ísť na nejaké rokovanie na ministerstvo a riešiť tam legislatívu, čo je asi aj tvojou úlohou o zväze. Mňa by skôr zaujímalo, že ako si sa ty dostala na takúto funkciu, že výkonná riaditeľka, že aká bola tvoja cesta k tomu vínu? Čo máš za sebou? Máš toľko titulov, že... Kde si ich získal, len tak skrátke skús povedať? No, tak veľmi rýchlo. Ja mám vlastne vyštudovanú biochemickú technológiu, čo krásne znie, ale keď čo si za tým predstaví, tak sú to kvasné procesy. To znamená lieh, výroba piva, výroba vína, a patrie k tomu výroba organických kyselín. Vlastne všetky biochemické technológie, čiže to, kde nám pomáhajú mikroorganizmy vyrobiť nejaký produkt. Najlepšie sú tie, ktoré sa dajú konzumovať, čiže ja mám naozaj pekný odbor vyštudovaný. Potom som zostala na škole, robila som si PhD na alkoholických nápojoch. Zaoberala som sa kvasinkami. To je sen mnohých ľudí. PhD v alkohole. Odtiaľ som prešla rovno na Výskumný ústav vinohradnícky a vinársky, kde vlastne v tej vedeckej časti som sa venovala experimentovaniu výrobe vína s použitím rôznych technológií, techník. Na chvíľočku som si odskočila na 2 roky aj do Lednice, kde som učila na vysokej škole a potom som sa vrátila na Slovensko a robila som jednak na výskumnom ústave a jednak som začala pracovať pre Zväz vinohradníkov a vinárov Slovenska. Pre výskumák už nepracujem, ten už zrušili. A na zväze vlastne pokračujem a som tam už 16-14 rokov. Tak. To je dlhá cesta. Dlhá. Dlhá. Veľa vína. Veľa vína máš určite prechutnaného. A
14 rokov. Tak v tejto funkcii istej? V tej istej funkcii, hej. To je zaujímavé. A tí muži tam, čo je väčšina teda vinohradníkov, že... Poslúchajú. Také... Poslúchajú, áno. Vieš si ich tam upratať a keď volajú, to... vieš im dať nádej, že áno, bude dobre. Je to taká dobrá kombinácia, ako keď funguje dobré manželstvo. Nie, oni sú dobrí v tej výrobe vína. Ja som si prešla, všetky odrody som spracovala, robila som, naozaj som ich fyzicky ja spracovala. Ale už teda po roku, dvoch som zistila, že ak si toto nechcem robiť, že chcem sa venovať niečomu inému, ale spojenému s tým vínom, s tým vinárstvom, že ja už mám radšej tú príjemnejšiu časť, to hodnotenie, tie degustácie, chodím aj do medzinárodných degustačných skúšok. A druhá vec je teda vôbec tá legislatíva, to poradenstvo, poznať ten trh, poznať, ako to funguje v celej Európe, v celom svete a chodiť do sveta, prechutnávať, no proste práca s novým. No tak rok 2020 trošku skrížil asi plány, čo sa týka cestovania do sveta a porovnávania tých skúseností, aj tie súťaže sa viac menej nekonali. Sem tam niektorá sa podarila zorganizovať v tých chvíľach. Tie svetové, z tých svetlých chvíľach sa podarilo zorganizovať, lebo treba si na rovinu povedať, že aj tie súťaže je obrovský biznis. To za tým netreba vidieť nejakú, pre nás je to pridaná hodnota pre vinárov. Zíde sa obrovské množstvo komisií a tam sú zastúpení ľudia z celého sveta. Predstavte si, že takto pri jednom stole sa zíde Španiel, zíde sa z Austrálie, zíde sa niekto z Južnej Afriky, zíde sa Francúz a zídem sa k tomu ja. A každý z nás má úplne iné preferencie chuti. A teraz dostávame víno, hodnotíme ich. A pre mňa naozaj je veľakrát taká lotéria, či to slovenské víno tých ľudí zaujme alebo nie. A veľakrát už teraz zaujme. Je to tým, že aj tí ľudia už nepijú, len to nepreferujú z tej svojej krajiny. Ale je to podľa mňa úžasný fenomén, že ľudia z úplne odlišných kultúr, z úplne odlišného prostredia, to víno ich zaujme a všetci mu musia dať vysoké bodové hodnotenie, aby získalo zlatú alebo veľkú zlatú medailu. Čiže zaujalo to víno úplne všetkých. To je super informácia, hlavne keď sa to týka slovenských vín, ktoré úspešne bodujú na zahraničných súťažiach. Určite, máme krásne medaile a je to dobré pre slovenský trh. Nám tie zahraničné súťaže výrazne pomáhajú v tom, že Slováci preferujú víno, ktoré má označenie, má nejakú medailu zo zahraničia. My sme raz taký národ, treba na rovinu povedať, veľmi na to reagujú a hlavne na to, že to vybral niekto v zahraničí. Že nie len my Slováci, sami seba veľakrát tak podceňujeme, ale to, že vybrali nás niekde vo svete, tak to je úžasný fenomén. Vidíš, ja som si doteraz myslím, že my tu točíme podcasty, vyzdvihujeme nejaké vínka, že ľudia budú, že wow, toto nám ponúkli, že to bude super. Budeme musieť hovoriť asi po anglicky, aby to viac akceptovali podľa tvojich informácií. Nie, hovorené slovo akceptujú veľmi dobre, veľmi dobre mu rozumejú, čiže toto má určite zmysel a veľmi sa teším, že takýto projekt vznikol, ale vieš, keď máš iba takúto fľašu a teraz si sám v tom obchode, teraz máš tam takých 200 fľaš. Vyznáš sa v tom, akože čo mám vôbec kúpiť? Mám určitý rozpočet, mám nejakú predstavu, že na akú akciu to chcem kúpiť a podľa čoho sa mám zorientovať. Tak preto tie medaily, ktoré sú na tej etikete, to veľmi, veľmi pomáhajú v tom rozhodovaní. OK, som rád, že si na to takto osvetlila, ako to funguje. A uvidíme, ako si na tom aj so znalosťami, čo sa týka vína, nielen tej legislatívy, ale aj takých hlbších, aj slovenského, aj svetového. A to si preveríme už o chvíľočku. Je tu kvíz? Oha. Čiže ja poviem nejakú vetu a dám ti možnosti a ty by si mala určiť správnu odpäť, ktorá to je. Jedna zo slavných osobností, takých že svetových, veľkých, povedala raz na adresu francúzskeho vinárstva jednu krásnu, veľmi zaujímavú vetu a pravdivú. Povedala, že tá osobnosť, že vy ste v reklame oveľa ďalej ako my, že vy ste podľa všetkých slávnych vín pomenovali vaše dediny. Vieš, kto to povedal? Dám ti možnosti. Buď to bol Sting, alebo Marilyn Monroe, alebo Ernest Hemingway. Počula si o tom niekedy? Ja poznám trošku inú, pre nás takú komerčnejšiu story k tomuto. No, možno ten preklad nebol úplne presný, ja som to nečítal v origináli, to je pravda, čítal som to spracované po slovensky už, tak... Tak typla by som to na toho Hemingwaya. To je pravda, áno.
My hovoríme trošku inú story k tomu Francúzsku, lebo chceme vyzdvihnúť, aké máme úžasné vína na Slovensku. A my teda sa vždycky pýtame, že čo tí Francúzi majú lepšie ako my. A to je práve tých 300 rokov tej histórie, toho marketingu, a preto si môžu pýtať o dve nuly viacej ako my. Ale tá kvalita je porovnateľná. Ešte, že sa nevysielame, ľudia nerozumejú slovenčine, neviem, čo by ti na to povedali. Niekde v Bordeaux, keď si tam dajú francúzske titulky. Že... A my sme boli na výstave aj v Bordeaux ešte pred 10 rokmi, ako zväz sme tam mali spoločný stánok na jednej z najväčších výstav vôbec, čo býva na späte Vinexpo. A boli sme prekvapení, chodili nám tam francúzski profesori, importéri a boli nadšení slovenskými vínami. Veľmi sa im slovenské vína páčili. Boli ešte milšie prekvapení našimi cenami, lebo keď preložíš tú cenu proste, že 5,50 alebo 7-8 euro, tak to znie veľmi, veľmi priaznivo, ale u nich funguje tá národná hrdosť. Prechutnali, páčilo sa im, ale v živote žiaden obchod tam neurobíš, nejaký teda zásadnejší, významnejší Aha. obchod, lebo majú jednak veľa vlastného vína a naozaj tá lojalita k tým vinohradníkom je veľmi veľká a veľmi silná. Je to pochopiteľné, mnoho ľudí tam zamestnaných v tom biznise a vlastne sú na to napojení, takže ten lokál patriotizmus by mal fungovať cez kopírák aj u nás, podľa mňa? Mal by fungovať. Mal by fungovať. Funguje, podľa teba? Nefunguje. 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 Nie sme takí? Ja mám, prepáč, okolo seba mnoho ľudí, ktorí sú lokál patrioti. Ja pijem tiež hlavne slovenské vína. Toto my sme dávali robiť takú štatistiku, taký dotazník, že ako funguje nákup slovenského vína. A keď dáš sa 10 ľudí opýtaš, či preferujú slovenské víno, tak dostaneš 11 odpovedí, že áno. Ale potom sa treba pozrieť do toho nákupného košíka. A tá realita je bohužiaľ niekde inde. A ten slovenský zákazník preferuje vtedy slovenské víno, keď si ho môže dovoliť. To znamená, že má určitý vyhradený rozpočet a keď si a je si vybrať víno. A keď za tú istú cenu vidí slovenské, tak si ho kúpi. Ale keď vidí o niečo lacnejšie, približne v tej istej kvalite, alebo má niečo overené zahraničné, tak preferuje to zahraničné. Ide po cene. Toto je niečo, čo nám tu trošku chýba, to vzdelávanie, ten patriotizmus, možno aj to porozumenie, že netreba za tým vidieť iba peniaze, ale treba za tým vidieť človeka. Veľa ľudí, ktorí robia to víno. Je to jednak vinohradník vo vinohrade, ktorý sa o to stará, vinár, ktorý to spracúva, niekto, kto to musí distribuovať, kto vlastne k tomu musí nejaký komentár povedať, napísať. Takže preto by všetci mali chutnať iba slovenské víno. Je za tým kopu práce, no áno, ja som si na mnoho z tých prác tak vlastnými rukami si ahol. Vidím to, naozaj to viem oceniť a keď si vinár vypýta, aj malý vinár, ktorýkoľvek 6 eur za fľašku, mi to príde úplne primerané, lebo je za tým naozaj kus roboty, kus človečiny a kus proste energie, ktorú do toho ten človek vloží a hlavne je za tým príbeh proste. Je to človek, ktorý tu žije a ja to chápem zase z toho hľadiska, že radšej dám tie peniaze proste Slovákovi, ktorý tu má rodinu, ktorý, a tie peniaze tu ostanú u nás v ekonomike, veď to je úplne prirodzené. A potom, keď sa on bude mať dobre, budeme sa mať aj my dobre. To je... Krásne to hovoríš, len bohužiaľ tí Slováci to nie vždy takto chápu, alebo naozaj majú niekedy hlbšie do peňaženky. A tá životná úroveň nie je ešte vždy taká vysoká, ale my sa tešíme, že víno, na to víno si vždy nájdú tie finančné prostriedky. Je to pre nich spojené hlavne s emóciou, s nejakým príjemným pocitom, s príjemnou emóciou, s relaxom a naozaj s oslavami, čiže s takými všetko pozitívnymi vecami. A ľudia sa potrebujú v každej dobe niečím potešiť a my sa tešíme, keď je to víno. Tak, tak. No ja to mám tiež takto úplne spojené, že emočný zážitok je úplne najviac. Proste keď si to vínko ochutnám, pre mňa je to úplne... Neviem, či sa to dá popísať vôbec jedným slovom, že prežíva emócie človek. To je proste tak komplexný pocit, také radosti, že je veľmi dôležité tomu, vlastne pri tom výbere si premyslieť, že pre koho to víno kupujem, že či je to pre mňa s manželkou, s manželom, teda partnerom, alebo či je to pre skupinu a kamarátov a ideme viesť múdre filozofické debaty, alebo naopak, ideme sa iba zabaviť a v podstate to víno je len doplnok. Veľakrát ľudia robia chybu a povedia si, že toto si pamätám, že toto som pil na tejto akcii a kúpim to aj pre partiu kamarátov a ten dojem nie je z toho taký úžasný, ale je to len preto, že to nebol až tak vhodne vybrané víno. Že s partiou si rozprávame si vtipy a to víno je takým príjemným doplnkom, aby zlepšilo náladu, ale nie je na nejaké možno hovorenie o tom víne. Na to sú také trošku iné partie, aj tie sú pekné, ale tam už volíme vína vo vyššej kategórii cenovej a vo vyššej kvalite. No, z kvízu sme sa dostali do komplexu.
komplexného porovnávania trhu a nákupného správania slovenského pospolitého ľudu, tak ja by som dovolil teda si znova sa vrátiť. Mňa občas tomu treba tak zastaviť, to je profesionálna deformácia. To je v pohode. Prejdeme na tú druhú otázku. Slovenskí vinári a vinohradníci boli veľmi progresívni už dávno predtým, ako žijeme túto dobu. A mňa zaujíma, či vieš, kedy urobili prvé také akože zásadné veľké spoločné družstvo práve kvôli tomu, aby sa vedeli presadiť na trhu. A 126 vinohradníkov spojilo a dali dokopy sily, aby vedeli konkurovať svetu vína na trhu domácom, aby vedeli proste to víno dobre predať za slušné ceny, aby to proste fungovalo. Ja ti ponúknem 3 roky, kedy sa to stalo. Bolo to v roku 1916, alebo 1926, alebo 1936. Učili ste sa to na škole? Myslím si, že nie. To je taký príbeh. Ešte môžem povedať k tomu, že to vzniklo v Pezinku, to družstvo, takéto vinohradnícke. To keby si sa bol opýtal na mesto, tak by som si bola typla. Okay. Ale typujem to možno na ten rok 1926. V 36. to bolo. V 36. No. Keď si človek pomyslí, že pár rokov na to zasiahla do toho vojna a celé to práve bolo všetko inak. Práve preto som povedala, že v 26. lebo no, presne mi potom napadlo, že už bola vojna, že zasa sa... Áno, už sa to tak schylovalo a vlastne dlho si to neužili a potom zase prišli 48. a už zase to bolo všetko inak. A zase to bolo. Ale snažili sa. A že vraj to vtedy akože veľmi dobre fungovalo a malo to zmysel pre tých vinárov. Určite, ja to vidím aj dneska vlastne v tom zväze, že má zmysel sa spájať, má zmysel spájať síly a hlavne väčšina má spoločné problémy. A netreba sa pozerať na to, čo sused má a ja nemám, ale pozrime sa na to, aké máme spoločné problémy a hlavne, čo nás môže posunúť dopredu. Čiže ja mám rada takých ľudí s tou víziou a tí sú práve v tom zväze, že nehovorme len o tom, ako sa máme zle, nesťažujme sa, ale nájdime riešenia, hľadajme ich a my sa teda snažíme spoločne posúvať to niekde dopredu. Super, to som veľmi rád. To určite aj keď nás nejakí vinári a vinohradníci pozerajú a počúvajú, tak verím tomu, že teraz zatlieskali, ja som to počul. Preto vznikol tento podcast, nie? Preto vznikol tento podcast a že vo zväze sa naozaj snažíte s tým niečo urobiť, aj keď nejaké problémy nastanú, čo je prirodzené. V každého živote sú aj pekné chvíľky, aj tie menej pekné. No a moja posledná otázka znie, že na svete je podľa kníh, čo som sa teraz dočítal, verím tomu, že hovorili pravdu, najhlbšie do histórie vystupovateľná jedna odroda, ktorá sa aj pestuje na Slovensku. A či vieš, ktorá to je? Ja ti ponúkam, buď to je Riesling rínsky, alebo Syrah, alebo Cabernet Sauvignon. Uh-huh. Typla by som ten Cabernet Sauvignon. Je to Syrah. Syrah. Že vraj až 700 rokov pred našim letopočtom, čiže 2700 do mínus. A dokonca Shiraz, anglické pomenovanie Syrahu, je inšpirované mestom v Perzii, ktoré bolo kedysi sa volalo Shiraz. Pekné. Ja za kolisku sa považuje Gruzinsko. To sa tým áno, chváli, akože je to koliska. Ja som tam tiež bola aj na degustácii vín. Naozaj takých veľmi zaujímavých, ešte tým klasickým spôsobom v tých amforách zakopaných v zemi. Je to kus histórie a priznávam sa, že ja som rada, že sa začala tá odroda už aj na Slovensku pestovať. Ja ju poznám skôr z Austrálie, tam toho je vysadeného veľmi veľa. Je veľmi populárna na svete, áno. To je... Tak. A je vďačná aj na pestovanie, čiže to je ten dôvod aj tej popularity, vyššie výnosy a naozaj tá kvalita je veľmi pekná. Super. Verím tomu, že... Máme aj v salóne. Je tam, áno? Máme teraz. A ten sa nám tu ešte nedostal, ešte sme ho nechutnali zatiaľ. Máme, je to rúžové víno. Môžeme firmu povedať? Môžeš, že nám tu pozí sa, máme tu víno. Máme tu firmy, áno, takže tak... máme tam Shiraz od Vlada Mrvu, víno Mrva Stanko. Uh-huh. A bolo to jedno z najvyššie hodnotených rúžových vín, ktoré sme vôbec mali. Tento ročník tam, teda tento, v tomto ročníku sa dostala, čiže 2019 Shiraz, kto by chcel, môže si ochutnať. Máme tam asi 8 rúžových vín a vie prechutnať, či už od toho istého výrobcu, alebo od rôznych výrobcov, to krásne spracovanie rúžových vín. Tým sme povestní a tie rúžové vínka, ako sme už spomínali, nosia aj pravidelné naozaj a dlhé roky medaily zo významných medzinárodných súťaží, čo nás veľmi teší, lebo slovenské víno si to zaslúži. Myslím si, že tá kvalita je naozaj taká, že je to zaslúžené a pravde aj nás to samozrejme veľmi teší.
Slepá degustácia. Náš host Jarka Pátková si očividne napozerala doterajšie podcasty, lebo všetky odtiene červené na nej hrajú. Ešte to aj ladí zo škrabošku momentálne. To som veľmi rád, že sa takto pekne vymodila k nám. Mala si už niekedy takúto, že slepú degustáciu, že si nevidela? A robievajú sa degustácie v tme, čiže tam naozaj nič nevidíš. A takú som zažila jednu, ale bola, poviem na rovinu, taká uchychotená, skôr bola tá zábava, že bola teda strašná tma, boli sme tam veľká skupina ľudí, tak z tej degustácie až tak veľa nebolo. Vieš si trafiť potom s pohárikom do správneho tohto otvoru, dúfam? Tak dúfam, že lebo ja som zistil napríklad, že som si zaslepil oči a nevedel som zakrútiť s tým pohárom tak, aby som sa neoblial, že je to fakt veľmi náročná disciplína, takže teraz nevieš, ja ti tak podám ten pohárik do ruky. Ďakujem. V momente, keď si myslíš, že ťa to nejak prestane baviť, to degustovanie na slepo, tak kľudne si masku daj dole a budeme pokračovať normálne. Nalial som vzorku číslo 1. Tak skúsi ho komentovať, či si dobre študovala, či si dávala pozor v škole, či to vieš. Ja priznám sa na rovinu, že toto neznášam. Keď sa máš vyjadrovať prvá, neznášaš? Alebo... Nie. Ja sa rada vyjadrujem aj prvá, aj posledná. S týmto nemám problém, ale nemám rada. Čo tvoje rada... manžel na to? Nedostaneš tak slovo. Máš prvé, posledné slovo doma, áno. On už vie, že nemá odporovať, že iba stačí počúvať. Ale skôr tá slepá degustácia, pretože naozaj dneska tie odrody sa spracúvajú takými krásnymi technológiami, rôznymi technológiami. Do 15% je povolené pridávať aj inú odrodu. Ino, áno. Takže veľakrát je naozaj problém povedať alebo priznať, že teda čo je to za odrodu. Že toto je naozaj pekná muškatová aroma, medové tóny. Je riadne vychladené to vínko. Myslím si, že sa ešte trošku otvorí, že ešte nie úplne všetko vydalo aj vo vôni, čo by malo. Asi hej, ale tá chuť je naozaj veľmi pekná, harmonická. Cíti tam trošku zvyškový cukor. Mne sa zdá dosť alkoholické to víno, také mohutné v dochuti. Úplne mi tam príde až ten, že tam v dochuti cítim ten alkohol taký vyšší na biele víno. Vieš, skúsi si aj odrodu typnúť? Odrodu? Typla by som, že niektorá z tých muškatových, Iršaj alebo Miller. Mne sa to zdá na tramín napríklad. Alebo tramín, ako to bolo prvé, čo mňa tak napadlo. Také korenistejšie. On postupne ale, sa tá otvára, tá korenistosť. Ja, no, môžeme sa k nemu kľudne aj za chvíľku vrátiť, keď sa to trošku oteplí. A, počkaj, ja ti tak áno, bezpečne ťa odložím. Dobre. Ešte stále chceš mať škrabošku? Už nemusím. No, nemusela si od začiatku. To bolo naozaj len v rámci atrakcie, že chceme dodržať slepú degustáciu. Jasné. Nech sa páči, vzorka číslo 2. My takto zabalené vlastne hodnotíme všetky vzorky. Keď sa hodnotí na súťažiach, tak ich máš naozaj zabalené, že nič o nich nevieš. To sme dodržali, aby to bolo zaujímavé, aby som tu náhodou, keby som si to naštudoval, by sa mi ľahko machrovalo, že všetko viem a hoste by to mali výrazne ťažšie, takže naozaj sa veľakrát stalo, že som bol úplne mimo, že som bol presvedčený, že toto je Sauvignon Blanc, bol to Miller. Ale to je pekné, mne sa toto práve páči, pretože ja by som tiež bola, tak by som sa netrafila, aby si tí ľudia nemysleli, že proste dostaneme víno a zrazu vieme 100% odrodu. Ako my aj na tých degustáciách hádame, bavíme sa, že odkiaľ to je, aká to je odroda. A priznávam, že už v tom celom tom svete je také veľké, široké zastúpenie toho spracovania jednej odrody, ako je Chardonnay, že proste ani nie je šanca to uhádnuť. Ano. A ten vínar do toho pridáva to svoje. Stačí, že tam nechá trošku zvyškového cukru a už ten prejav je aj arómy, aj všetkého úplne, úplne iný. Takže hodnotíme teraz to rosé? Hodnotíme rosé, krásne jahody aj vo farbe, aj vo vôni, takom jahody so smotanou, k tomuto by pasovali úplne. Už je večer, už by som si taký desert dal. Desert nemáme, máme tu taký zákus, ktorý je schovaný pred zrakmi ľudí, ktorí nás pozerajú na YouTube a tí, čo počúvajú, si môžu tiež nechať len zdať, ale kľudne si to môžeš preložiť zatiaľ. No pre mňa je toto úplne typický Cabernet Sauvignon prejav. Cabernet Sauvignon, presne tak. Krásne spracovaný na ten slovenský spôsob. Ja mám veľmi rada, jemný myslím cukriček. Si, že
presne toto je, myslím, že aspoň polosladké. Okay. Polosuché bude. Polosuché. Ja, no ale... ja ho cítim celkom dosť. Polosuché. Ale pekné, šťavnaté, presne také, ako má byť, také ľúbivé. Hej. A myslím, že neurazím teda niektoré z pohlaví, keď poviem, že toto je fakt také ženské pitie, že dámy to asi viac vyhľadávajú ako muži. Práve kvôli tej takej ovocnej aromatike. Ja zase mám kamarátov, ktorí mi tak ako hovoria, že toto je aj pre nich krásne víno, že v lete pokosíš trávnik, večer rosa už padne, sadneš si, konečne vyložíš nohy a za krásnym dňom je toto víno naozaj vhodné či pre ženu, či pre muža. Party vínko úplne. Mne sa na tých ružových naozaj páči a myslím si, že preto s nimi bodujeme vo svete, to, že ich spracúvame tým spôsobom bieleho vína. To znamená, že nenechávame tam odbúravať tie kyseliny. Vo svete veľa rúžových vín je, že je odbúraná kyselina jablčná na kyselinu mliečnu. Tá kyselina jablčná je taká, že ju cítite v chuti, na jazyku. A tá mliečná je naozaj, je to žiaduce v červených vínach, keď tie kyseliny by boli príliš ostré, tak to by boli harmonické. Ale v tých rúžových vínach je to potom také mdlé. Aha, a my také to robíme sú tie vína, presne. Také nejaké, tak hej? Rýchlo to odíde, aj ten dojem z tej dochuti taký, že to tak fakt zavie sa. A my v tomto robíme tie rúžové vína naozaj krásne, že sú také šťavnaté vyslovene, ako keby ste zahryzli do tých jahôd, do toho bobulového ovocia. Lebo už sa nám to stalo, že sa nám tu zišli vzorky, hlavne z južnoslovenskej oblasti, ktoré vôbec boli to kabernety tiež, Sauvignon, na rose, a zďaleka proste mali úplne inú aromatiku. Boli také jemnejšie, ale normálne som povedal, že toto nemôže byť kabernet. A bol. Pekný, tento je naozaj. Tak verím tomu, že toto je krásne. Teda. To sme sa zhodli. No a ideme do poslednej vzorky. A ja by som ešte k tomu možno len povedala, páči, že my máme veľmi rozmanitý ten teroár. To je slovo, ktoré každý rád skloňuje, ale málo kto si to podrobnejšie tak naštuduje. A my sme naozaj robili v tomto aj výskum, že koľko rôznych tých podloží, tých typov podloží. Ja som není geológ, čiže neviem sa v tom až tak presne vyjadrovať ako profesor Kraus, ale že naozaj máme na Slovensku 26 typov podloží. To znamená, že na tak malú krajinu s 8,5 tisíc hektárami pomaly každá obec má svoje teroár, má svoje špecifikum, ktoré keď perfektne zapasuje s odrodou, tak je to na svetovom. Obrovská pestrosť, taká nezvyčajná vlastne. Presne tak. Toto je šalamú zatiaľ pre mňa, akože neviem to nejak na prvú ohodnotiť. Ale je tiež veľmi pekne vyzreté, harmonické to vínko, také staršie. Pre mňa má stále zastretú vôňu. Že stále mám dojem z tej vône, že ešte nepovedalo to víno to, čo by malo. Tak ja už začínam trošku tie čierne rybezle, takéto čierne ovocie cítiť v tej vôni. To má stále taký dojem, jak môže byť meta v červenom víne. Trošku ako keby závan mety. A mi to zdále. Skôr také zelenšie tóny. Ale alebo ako... nejaký zelený list taký, možno aj ten rybezlový list, ale list, nie bobula, ale list. Bobule, ale listy. No možno pri spracovaní zostali. Primiešali? Primiešali, hej. Tu si trúfaš ísť? Do odrody? Odrody? Asi nie. Veľmi, veľmi zvláštna vôňa, ešte sme tu nemali takéto víno s takouto vôňou. Ja by som to možno na nejaký pinot rulandské, ale nie je to také štandardné rulandské modré. No toto, keď je pinot, tak je veľmi neštandardné. Ja si skôr nemyslím, že pinot. Ale stačilo, áno, nechceš tomu viac povedať nič k tomu. Ja. Či ešte teraz chceš tú odrodu nejak viackrát, alebo môžeme to uzavrieť kľudne? Kľudne to už môžeme uzavrieť, alebo, naozaj. Alebo sa ešte, keď chceš teda tej prvej zorky, bielej, to bolo trošku podkladené, ale... Tu sme sa zhodli v dvojky. Aj také jemné to víno, toto ale... Teoreticky by to mohla byť aj Frankovka, podľa mňa. No pre mňa na Frankovku je to až príliš mäkké, také jemnučké, gulaté, zamatové, také šťavnaté. Pre mňa to príde... A keď bola staršia nazretá, tak bude takáto?
stále by bola trošku taká plnšia v tej dochuti. Mala by také väčšie, bohatšie telo. Ako pre mňa, ako naozaj pre mňa ten Pinot alebo Svetová Vrinecké. Niečo z tých odrôd takých by som povedala trošku ľahších. Ale ani do jednej mi to nepasuje. Môže byť, že je to cuvée. Môže byť, že je to naozaj nejaké cuvée viacerých odrôd. No, Vavrinec to myslím, že nie. Lebo ten má taký ten Lavrenštinke. Typický odor, ktorý toto nemá. Neviem. Tentokrát nebudem hádať, ale... Toto sa pekne otvorilo. Ops. Ja ostávam pri tramine. No ja by som možno ešte aj devín povedala. Teraz má trošku akože ten... Ten devín taký. Ale je mi to veľmi expresívne vôňa už teraz, že čím ďalej tým viac, že je to... Krásne sa otvorilo ešte viac. Otvorilo presne, že úplne to, ten trámin je tam dominantný v tej vôni. Tak budeme mať rôzne. Ja ostávam pri tramine. Dobre, ja dávam devín. Ktoré teraz, keby si hodnotila na súťaži, tak... Niektoré z tých vín by ti tam nejak vyskočilo, alebo keby si ich porovnala bodovo. A v zápäti sa ťa spýtam teda, prepáč, že ešte, že ktoré, toto je z vín, že ktoré, pri ktorom si vieš predstaviť, že stráviš večer. Ktoré by si vybrala ty? Závisí, ako som povedala, že od tej partie, z ktorou by som to hodnotila. Dneska večer, ktoré mi zbalíš, ktoré si zoberem ešte domov tak. A dopijem. Partia som ja a kolegovia, ktorí sú tu nevidieť, ktorí nám pomáhajú s tým. Ako pre mňa z týchto troch vín mne asi najviac zarezonovalo to rosečko. Pre mňa to rosečko je naozaj úžasné víno. Prekrasné, harmonické, šťavnaté. Vyslovene tam cítim tú šťavnatosť. A to je pre mňa taký naozaj výber. Tesne za ním je to biele víno. A ako ja mám rada červené víno práve pri takýchto zimných večeroch. Ale ja mám rada také trošku plnšie tie červené vína. A toto je také ľahšie, možno naozaj na taký väčší rok akurát. Čiže, a chceš aj poradenie nejak robiť, ale teda toto je jasná jednotka. To je jednotka, dvojku som dala to biele a trojka by bolo to červené. Tak začneme od odhadľovania červeného vínka. Pán Čucha dole. Cabernet Sauvignon. A je to Cabernet Sauvignon. To by sme neboli povedali Pavelka ani jeden. Pavelka a syn 2017. Vidíš to? A vôbec sme si, že Cabernetová odroda nie, že vôbec. Je také ľahšie to víno? Ešte pozerám. Z Pezinka, hej. 2017. Staršie, ako to sme holoperek, povedali. Holoperek, ale... Vinohrad. Naozaj taký jemnejší typ. Ale pri tom Cabernet by mal byť víno, ktoré... Ty považuješ predpokladám za to mohutné, že ktoré si spomínala. Áno, aj hlavne je naozaj tým prejavom, takým typickým prejavom tej korenistosti, kde tuto... Toto je taký malokarpatský, taký iný. Ale podľa mňa Pavlkovci zámerne vystihovali ten teroár takto, že takto to chceli. Ale oni sú úžasní v červených vínach, sú naozaj veľmi, veľmi dobré. Ja mám rada tie ich kyvečka, tie sú pre mňa vôbec to kyve. Je naozaj ten najväčšie majstrovstvo toho vinára, pretože sa s tým vyhrá. A naozaj urobí takú kombináciu tých odrôd, lebo jedna odroda ti dá tú sviežosť, iná ti dá šťavnatosť, iná ti dá telo. A nájsť tú kombináciu tých viacerých odrôd a urobiť z toho proste super cuvée, to je naozaj to najväčšie majstrovstvo. To vedia, to vieme veľmi dobre. Ale toto dnes nemáme naliaté v pohári. OK. Tramín červený. Tramín červený, áno. Tak si mal pravdu. To je Šato Topolčianky, ročník 2019. Neskorý zber. Tak to som rád, že som aspoň niečo. Veľmi pekný tramín, naozaj aromatický. Čím je teplejšie to vínko, tým viac to vylieza. No, áno. A poďme sa teda potešiť toho najšikovnejšieho podľa teba. Áno. Cabernet Sauvignon Rosé 2019. Áno. Mrva Stanko. Áno. Koľko súťaží s tým vyhral zahraničí s týmto vínkom? Myslím si, že to je ich vlajková loď a vôbec vlajková loď pre rúžové vína celého Slovenska. Veľa rokov Slovenska. Po sebe, áno. Takže spĺňa to aj predstaví, že presne takto to má byť. A toto je to víno, ktoré by malo nosiť tú vlajku slovenského vinohradníctva a vinárstva. Je to jedno z tých vín, ktoré by malo byť tou vlajkovou loďou. Také typické, že sa dá pod ňu schovať, že veľa producentov, ktorí to uvažovali. My sme aj uvažovali, že teda to vlajkovou loďou Slovenska by mali byť rúžové vína.
ale zatiaľ tá produkcia nie je taká mohutná. Len hľadáme sa aj my sa snažíme vymedziť. Rakúšania majú proste svoje veltlínske a frankovku, ale my sme všetci v tej strednej Európe s tými rovnakými odrodami. Mm-hmm. Tá frankovka, veltlínske sú aj u nás najpestovanejšie odrody, ale keď sme sa chceli trošku vymedziť od tých Rakúšanov, tak práve preto sme uvažovali aj nad rúžovým vínom. A dopadlo to? Je to pre nás vlajková loď, ale bohužiaľ 75% vinohradov máme z bielých odrôd, hej. Čiže je to také, že potrebujeme aj to biele víno mať nejakú vlajkovú loď na to biele víno. Či už to bude veltlínske zelené alebo Müller, a určite potrebujeme tú vlajkovú loď aj na tie biele vína. Tak kým nájdete, tak verím, že dajú teda všetci hlavy dokopy a že sa dohodnete, že jasne, že sú tam tí vinári, každý má niečo za svoje. Ja som ale chcela povedať, že každý by chcel, aby to vlajková loď bola to jeho víno. Bola to jeho, veď to je, že to je veľmi náročné, predpokladám si, že úplne si to viem predstaviť, že keď tam prídete a búchajú tam do stola. A môj Miller, lebo ten vyhral túto súťaž. Tak, presne. A môj Veltlín, lebo toto. Tak, a ten Riňák môj je najlepší. Takže tak my na Slovensku robíme veľmi veľa druhov vína na to, aká sme malá krajina. Môžem ti aj ja dať kvíz, že koľko druhov ročne vyrobíme? Koľko druhov vína? Aha, na Slovensku. Počkaj, teraz myslím, odrodovo, alebo vína. Či je to aj cuvée, vína. Koľko druhov si dávajú vlastne vinári registrovať? Certifikovať, ale certifikovať. Tam nie je všetko. Môžeš dať, že aj len certifikované. Čiže vlastne, chápem to správne otázku, že jeden vinár má za rok, čo viem, 20 druhov robí, a Vlado Morová tu spomínal 20, nejaký menší robí 8, 10. Tak, no skús tým. Dobre, tak máme tých 700 registrovaných vinárov, krát priemerne 10, 7 tisíc. To je až príliš veľa. Certifikovať do tej najvyššej kategórie sa dáva asi tak 2,5 tisíc a k tomu počítame, že ešte 2 tisíc sa vyrobí v tej najnižšej kategórii. Čiže rátame, že nejakých 4,5 tisíc druhov vína sa tu ročne vyrobí. Bol som optimista, no ale také. Robíš to výborne, lebo ja k tomu doplním, že ešte tu máme strašne veľa domácností, ktorí robia sami pre seba, ale to už sme zase pri čísle 20 tisíc. Tam som zase trošku mimo, tam, ale tam to sa dá ťažko kvantifikovať. Je to veľmi ťažké, je to rok od roka iné, ale teda v priemere tých 4,5 tisíc druhov vína vyrobíme. Čo naozaj na to, že sme maličká krajina, maličké Slovensko, je úžasné. Je to úžasné, ale teraz som chytil trošku depresiu, že neviem si predstaviť, ako by som to mal za ten jeden rok všetko zdegustovať. Je to pravda? Aj v tejto rubrike pôjdeme letom svetom, čiže niektoré otázky sa budú týkať Slovenska, niektoré sveta. Otázky. Pravdivostné vety, ja poviem vetu a ty skúsi zhodnotiť, že či blafujem alebo hovorím pravdu. Najstarší nepriamy dôkaz, ktorý dokazuje to, že na Slovensku sa už pestovalo víno, čiže nájdené vinohradnícke nožnice a nádoby na víno je obdobia 700 rokov nášho letopočtu, našiel sa pri Smolniciach na Molpíri. Je to pravda? Je to pravda. V 6. storočí dokonca už. Ale ja som sa dočítal, že to bolo 700 rokov pred Kristom. A pred našim letopočtom. Pred našim letopočtom. Takže to bol trošku chytáčik. Áno. Ale úspešný. Úspešný. Ale počula si o tom, áno? Áno, jasné. Vinohradnícke nože. Áno. Je to prvá historická zmienka vôbec na Slovensku, že sa tu pestoval vinič. Výrazne skôr, ako to ten Rímania tu spopularizovali a priniesli také tú ušlachtivosť. A myslím si, že sú aj v tom múzeu vinohradníctva. Áno. Tak druhú otázku sa hneď spýtam na tom múzeu vinohradníctva. Na Slovensku je Múzeum vinohradníctva a je umiestnené v Nitre, je to pravda? Nie. Nie? Je v Bratislave. Fakt? A je to najstaršie múzeum vôbec na Slovensku. Tak to som zase ja nevedel. Ty asi poznáš to múzeum však? Poznám. A kde sa nachádza? Povedz nám o ňom niečo. Tak je to Múzeum vinohradníctva v Aponiho paláci v Bratislave, hneď na hlavnom námestí. Je to naozaj veľmi pekné múzeum. My tam robívame degustácie, máme tam uloženú práve tú stovku najkrajších a najlepších slovenských vín, Národný salón vín Slovenskej republiky. Ale naozaj sú tam uložené tie prvé vykopávky. Je tam trošku zdokumentovaná tá história a to, kto vôbec bol Hubert, ktorý prišiel na Slovensko a mimo Francúzska sme prvá krajina, ktorá vôbec robí, nemôžeme to povedať dneska už šampanské, ale teda sú to sekty. Čiže sú tam vystavené rôzne lisy, súdy staré, historické,
dobová izba, ako kedysi ľudia žili, aké nádoby, aké prístroje, hevery, čo všetko vlastne používali v tom vinohradníctve. A keď si spomínala, že to je najstaršie múzeum, v ktorom roku bolo založené? Myslím si, že slavilo teraz 180 rokov. Ale nedám to. 180 rokov naozaj? Ale to som 100... fakt nevedel toto. Ale nedám ruku do ohňa za to, ja v tých rokoch. No, nemusíš ohňa, to nemáme našťastie. Máme tu len vínko, môžeš dať ruku na pohár. Toto som fakt nevedel, tak 180 rokov to je. Hej, nebolo to je naozaj dlhá sídli, história. Ako časť z toho múzea sídli v pivniciach. Tie pivnice neboli vinárske, to boli kedysi pivnice na uhlie, ale sú naozaj historicky z toho obdobia, čiže je to historické a potom tam urobili to múzeum. Bol som tam zo pár krát a veľmi pekne z tých prerobili z uholných skladov naozaj na to reprezentačné ešte, sídlo. Ešte bol také embryonálne štádium, niektorí si určite pamätajú. Ja si to tiež ešte pamätám, že pred tou prerábkou, teraz čo bola nedávno, teda pred 10 rokmi, tak boli tam vystavené odrody Niča a všetky boli v takých sklenených nádobách, ja neviem, v čom to držali, v liehu alebo proste v niečom takom a vždy to hrozne pripomínalo ako embria, ale pritom to boli odrody hrozna v tom liehu, ale vyzeralo to hrozne. Mali ste tam zaujímavosť zase? Vyzeralo to hrozne. A ste to tam nechali alebo ste to zrušili? Nie, to bolo múzea, to ešte predtým, ako sme tam my vôbec prišli, tak múzeum sa prerobilo, išlo sa naozaj na to, že sú tam ukážky tých lisov a tej výroby, niečo z tej histórie, z tej úplne starej histórie toho 6. storočia pred našim letopočtom. Ale na môj vkus to múzeum je ešte stále tak málo interaktívne. Ja by som bola radšej, keby sa prerobilo. Dneska v celom svete vidíme, ako tie múzea fungujú interaktívnou formou. Prídeš, zahraš sa. Pre mňa jedno z najkrajších múzeí vinohradníctva a vinárstva je v Adelaide, v Južnej Austrálii, kde je to urobené takou špirálou, v podstate hrozno, ktoré prechádzaš a naozaj môžeš sa tam učiť, ako sa vyrába víno, môžeš tam ovoniavať rôzne arómy, ako voniajú rôzne odrody. Pod mikroskopom tam uvidíš filoxéru, vošku, ktorá proste zničila vinohrady v celom svete. Čiže tam mi odchytili, áno. Priklincovali do toho mikroskopu. No, tu máš. A je to, pre mňa to bolo taká zábavná forma, lebo aj my dospelí sa radi hráme, aha, všetko radi chytáme a mne tuto vadí, že veľa vecí je iba za sklom a môžeš sa na ne pozrieť. No, keď tam sídlite, tak máš aspoň víziu, že ako to vylepšiť a návrhy na miesta, ktoré to vedia ovplyvniť. A aj my sa snažíme určite, ako nejakú... sú otvorení, spolupráca tu na určite je, len naozaj oni to vnímajú z toho historického hľadiska a z tých skúseností s ľuďmi, čo majú, že čokoľvek sa ľuďom nechá chytiť, dotýkať, tak sa časom zničí. Čiže chápeme aj jednu, aj druhú. Zasa oni chápu našu stranu, tak sa tam snažíme nejaké nové veci dať. OK, držím palce, nech to posuniete tam, kam si myslíš, že by to mohlo až dojsť. A posledná veta je, mnohí vinári používajú na školenie vína ten taký typický barikový súd typu Bordeaux. Vieš, ako má dlhú históriu, že kedy bol vlastne uzákonený, že musí byť, že má presne tých 225 litrov a aký musí mať hrúbky stien na tieto veci. Že... Priznám sa, že neviem, aký je historický stav. Tak ja poviem, že bolo to pred 262 rokmi. Je to pravda? Myslím si, že áno. Tentokrát áno? Naozaj. Takúto obrovský dlhú históriu má vlastne súd, ktorý dnes sa celosvetovo používa, berie sa ako štandard pri školení vína. Napriek tomu, že existujú súdy samozrejme iných rozmerov väčšie, ale toto je ten taký typický... Ten typický barikový. A mne sa najviac na tom páči, že má označenie francúzsky. Aj naši vinári ho nakupujú francúzsky a skutočné duby pochádzajú zo Slovenska, zo Slovinska a z iných častí sveta. Ale sú označené ako francúzske duby. Ale sú, áno, to drevo sa vlastne tu na vytne, hej, zreže, odošle sa do Francúzska, tam ho spracujú, robia z neho súd a už je to made in France a je to vlastne francúzsky barik. Za dvojnásobnú cenu. A ako je možné, že slovenskí títo majstri, debnári to nevedia, tak... Je to zasa o tom mene, o tom budovaní tej značky. Už veľmi známe sú aj slovinské, aj slovenské súdy. Totiž to aj množstvo našich vinárov zistilo, že tá kvalita na Slovensku je naozaj vynikajúca a veľakrát zaplatia ťažké peniaze za súdy z Francúzska a dostanú možno nejakú druhú alebo tretiu
kvalitu, aj keď tá cena zodpoveda prvej. Čiže sú to aj také negatívne občas skúsenosti, prečo sa obracajú priamo už na tých slovenských. Len to rozbehnutie tej výroby a toho všetkého na Slovensku je veľmi ťažké, veľmi náročné. Vôbec akýkoľvek biznis tu nás pustiť, tak pomaličky sa to len rozbiehalo. Musia sa tie firmy dostať aj do povedomia, musia si nájsť renomovaných vinárov, ktorí im budú robiť dobré meno, že počúvaj, ja som kúpil od tohto, lebo tá vlastná skúsenosť je najlepšia. Mám to od Slováka a ochutnaj z neho to víno. A čiže toto je naozaj veľmi dobré. Keď sa toto patrí toto napríklad taký podružná vec do vašej agendy? Napríklad na Zväze vinárov vinohradníkov? Bavíte sa o tom? Alebo spadá to pod vás? A toto nie. My skôr vyslovene vinohradníkov, vinárom sa snažíme pomôcť. Ale musím povedať, že aj našimi členmi sú pridružení, ktorí robia etikety, fľaše. Keď je záujem, tak my sa snažíme pomôcť, keby niekto takýto prišiel, že potrebujem pomoc. Ale na tom Slovensku, povedzme si, my sme tak malá krajina, nás je tu 5 miliónov, všetci sa poznáme, čiže veľakrát je pre neho jednoduchšie, keď kto toto chce vyrábať, aj to robí, že príde za nejakým vinárom a dajú sa do partie, vyskúšajme to, uvidíme to a je to oveľa, oveľa lepšia reklama ako len nejaké letáky alebo nejaké informácie a reklamy. OK, držíme im palce a my sa posúvame na záver nášho podcastu. Dve hrozná. Jedna hrozná, druhá hrozná. Minuty pravdy sú tu. Dve hrozná. Bol by som rád teraz od teba počul nejaké príhody, ktoré máš spojené s vínom, ktoré boli ale fakt, že trápne. Také, čo sú samozrejme publikovateľné a kľudne môžeš menovať, nemenovať. Prvý je nepublikovateľný a ďalších 10. Ale tak, myslím si, že niečo nájdeš takého, o čom sa dá aj verejne hovoriť. Tak ako ja si pamätám, že pre mňa naozaj taký obrovský trapas, čo som zažila, bol to taký kolektívny trapas, čo bola teda určite výhoda, bolo, keď sme boli vo Francúzsku. Ja som teda veľakrát aj zastupovala Slovenskú republiku a ja si pamätám, že bolo zasadnutie Medzinárodnej organizácie pre vinič a víno v Paríži, tak sa volá organizácia, a zasadnutie bolo v Bordo. A boli sme tam pozvaní ako teda delegáti a bol tam krásny sprievodný program, my sme aj veľa rokovali. A bola tam teda večera. Ale keďže pre nás tá večera bola v deň, keď sme doleteli, ešte sme boli v pivniciach, čiže naozaj sme boli tak veľmi ležerne oblečení, to znamená tenisky, rifle, po pivniciach sme sa prechádzali. A tak, ako sme boli, sme rovno išli na tú večeru, že netreba sa prezliekať. A prídeme tam, a to bola Nobel večera s francúzskym ministrom, kde sa odovzdávali francúzske rády. Tam všetci boli v smokingoch. A my teraz taká skupina, jak bezdomovci, proste ešte od tých pavučín, z tých pivníc, v tých teniskách a posadili nás k tým luxusným stolom. A pustili vás normálne? Akože áno, áno, oni, tak my sme boli ako delegáti, hej, ale ja som sa teda hanbila ako pes. Našťastie sú tam tie dlhé obrusy, tak sme sa hneď prikrývali, že teda aspoň tie tenisky a rifle nebude vidno. Akože toto bol naozaj veľmi, veľmi trápny, taký nepríjemný zážitok, ale musím povedať, že bola to asi najskvelejšia večera v kombinácii vína s jedlom, ktorú som vôbec vo svete zažila, lebo to bolo na tak vysokej úrovni a také fantastické jedla a vína sa tam podávali, čo asi nebudem mať niekedy možnosť to zopakovať. Zaujímavé. Rozchodili ste to v pohode. Čo vám potom na druhý deň Francúzi povedali? Organizátori. Či nevracali sa k tomu už? Oni sa k tomu nevracali. Oni sa nás len spýtali, že či sa nám páčilo. A oni to brali sami pre seba. Oni naozaj tam boli v tých smokingoch. Boli to oni, kto dostávali tie ocenenia. Takže v tomto boli oni už takí decentní naozaj. Akože boli ste spokojní. My sme im to vychválili. Samozrejme, že sme sa ospravedlnili, že teda nebolo to uvedené. Naozaj nebol ten dress code uvedený v tom programe. Ale odvtedy si dávam obrovský pozor a vždy proste už do lietadla idem tak, že keď bude taká večera, aby som sa nemusela za seba hanbiť. K nám si tiež prišiel nahodeno ako do opery, takže skúsenosti. Naozaj hovoríš pravdu teraz? Máš ešte nejakú tú druhú príhodu?
Tak pamätám si ešte jeden naozaj taký trapas s vinármi, keď nás prijal predseda vlády. Boli sme na úrade vlády, pozval nás na obed, pretože my sme vtedy získali ako vinári veľmi veľa medailí. Bol tam ten šampión, bolo to naozaj už asi 10 rokov dozadu, šampión z Paríža, v Madride, takisto na Baku z Madrid. A na všetkých týchto svetových výstavách dokopy sme získali asi 50 alebo 60 medailí. Všimol si to celý svet, veľa sa o nás písal. Halo, tak chcel nás si uctiť aj teda úrad vlády, pozval nás na obed, tiež to bol honosný obed, tam už som prišla správne oblečená, ale teda naozaj boli tam aj vinári a tá atmosféra bola taká rozpačitá, tak o čom sa budeme baviť, bolo to len taký spoločenský obed a teda jeden náš vinár, tak bolo tak trápne ticho, tak ja vám poviem vtip. Tak to už mi začal stekať pod pochrbte a potom teda keď začal, že no viete, ako gynekológ rozozná, či je dievča z vidieka, alebo teda či je z mesta? Tak to už bolo teda naozaj na mňa veľmi ťažké. A dopovedal? Dopovedal ho. A všetci sme čakali, že teda ako ten predseda vlády zareaguje, naozaj to zobral ako vtip. Nálada sa uvoľnila a bolo to naozaj veľmi príjemný obed. Čiže dopadlo to napokon. Bol tam niekto z toho úradu vlády, kto aj tú vínu naozaj rozumel, alebo pre nich to bola len taká formalita, že nebolo o čom až tak debatovať? A bolo o čom debatovať, vyšlo odtiaľ naozaj veľa vecí a podarilo sa nám vtedy napríklad dostať to ustanovenie o záchrane vinohradov, že nemôže sa vinohrad len tak vyklčovať, že musí byť, že je chránený, keď by sa mal zmeniť ten pozemok na nejaký iný, tak musí ten, kto ho chce meniť, zaplatiť ťažké peniaze za meter štvorcový, čiže bola to aspoň nejaká taká ochrana, čiže z tohto pohľadu. Toto sa vyjednáva na oficiálnych večeriach, áno, s vinármi. Dobre vedieť. Dobre. Ja som veľmi rád, že si prijala pozvanie dnes k nám. Veľmi príjemne sme si podebatovali. Prebrali sme veci z takého úplne iného uhla pohľadu, ako sa bavíme s inými hostiami, že si fakt tak ponorená v tých vinárskych veciach asi v dennodennom kontakte vlastne s vinármi a naozaj vieš každý deň z desiatok telefonátov predpokladám, že čo ich kvári. Predpokladám, že keď im je veľmi dobre, že ti až tak nevolajú často, skôr keď niečo potrebujú riešiť. Nie, ja ich musím pochváliť. Oni volajú, aj vtedy volajú a prídi, zadarilo sa nám a prídi ochutnať. Čiže naozaj tá spolupráca je z tohto pohľadu výborná. Tak to je super, to rád počujem. Som rád, že sme si prešli veľmi pekné slovenské vína. Jedno z nich nám tu aj ostalo. Ten taký typický slovenský Cabernet Sauvignon Rosé, s ktorým už opakovane to hovoríme, že žneme nielen od firmy Morová Stanko medaily na svetových súťažiach. Ešte raz ti chcem veľmi pekne poďakovať, že si prijala pozvanie, že sme si veľmi pre mňa príjemne podebatovali. Verím tomu, že to bavilo aj ľudí a poslucháčov. Chceš nejaké záverečné slovo povedať? Ja iba, že ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Teším sa vôbec, že takýto podcast a takáto relácia vznikla, pretože máme nádherné vína, ktoré treba ľuďom pripomínať, v čom sú krásne, v čom za to stoja a že určite si treba nejaké slovenské víno každý večer otvoriť. Tak, ako sme to urobili my dnes. Ďakujem pekne za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšom diele podcastu a máme radi slovenské víno. Veríme, že aj vy.